Algoritmus není váš kamarád. Je navržený tak, aby vás udržel co nejlíp u obsahu té konkrétní sociální sítě. A funguje na všechny, na děti, na dospělé, na důchodce. Ale co se stane, když v tom vyrůstáte od malička, narodíte se s mobilem v ruce? A kdo za to nese odpovědnost? Platforma, rodiče? Desí ma AI. Čo všetko dokáže vzniknúť z AI a ako to vlastne ľudia dokážu využiť a zneužiť. A ešte viac ma desí, že s tým nemôžeme robiť absolútne nič. Že keď som sa stretla s jednou slečnou, ktorá pracuje na kyberbezpečnosti detí a zaoberajú sa práve sociálnymi sieťami, internetom a podobne. A bavila som sa s ňou o tom, že ako vlastne vyzerá taký test. Bežný test. A hovorila mi, že teda oni si nasimulujú, hej, nejakú, dajme tomu 12-ročnú Evičku, ktorá býva tam a tam, má toľko a toľko súrodencov, proste dajú si tam všetky tie veci, čo ju zaujíma a tak, a potom si nasimulujú k tej istej miestnosti, neviem, 16-ročnú Janku, dajú im rovnaké veci, každý ten Instagram vyzerá inak. A postupom času im začnú proste ponúkať tie sociálne siete horšie a horšie veci a testujú, čoho sa to dieťa chytí a nechytí. Za tým celým je proste nejaký ten vývoj, ktorý ich automaticky podnecuje k tomu, aby scrollovali ďalej. Aby proste tam strávili viacej času, aby sa nechali viacej ovplyvniť. A ty tomu nevieš absolútne nejak zabrániť, pretože oni síce majú nejakú hranicu, hej, že musia byť viac sledovaní, ak majú, neviem, toľko a toľko miliónov užívateľov. Lenže teraz čo, akože ty dáš overenie totožnosti, povieme, že na Facebook a Instagram môžu ísť iba ľudia, ktorí majú občiansky a musíš sa preukázať občianskym preukazom. Tie deti, keď to tam nepustí, pôjdu inám na platformu, ktorá už nie je tak chránená. A majú tam ešte horšie veci. Nejsem guru. Podcast o životě, vztazích a osobním rozvoji.